Hello. Máme tu replay od vás. Samozrejme, replay v tomto prípade si pustíme kapanek zrýchlený, pretože poslal nám ho jeho trpezlík a jeho kolečko, tak aby sa na to dalo pozerať. Ja musím povedať, že ako čakal som asi viacej replayu z hier, nakoľko nabehol ten Arms Race na niektoré typy map a je to na miesto niektorých módov, tak človek fakt by čakal, že sa vám zadarí viackrát a že bude to akože prudko pozerateľné a sledovateľné. A na druhej strane musím povedať, že zatiaľ čo sledujem tie hry, alebo čo sa mi párkrát ten Arms Race podarilo dostať aj priamo neosobne do hry, tak väčšinou to býva tak, neviem teda aké máte skúsenosti vy a mohli by ste to kľudne napísať dole do komentára, že tá hra je doslova zrýchlená. Tým, že máš viacej HPček, väčší damage, väčší reload a podobné veci, tak ešte viac je rozdiel v tom týme, ktorý niečo zahrá oproti tomu týmu, ktorý v podstate je taký akože čajovejší. Je to tam proste vidno. A veľmi, veľmi ťažko sa v podstate ako keby dosahuje taký ten super výsledok. Pretože ten čas fakt nabieha spôsobom s tým damagem. Je to také akože fakt dvojsečné. Ja videl som, mám taký dojem, neviem, či náhodou aj ten rekord, ktorý aktuálne je, tých 527 tisíc, tuším, je to robené z United States. Neviem, či náhodou nebol robený v Arms Race, pre istotu. Jak tam rektil tie bitevky, on mal tuším 100 lietadlovkou. V 10. minúte mám taký dojem, že už mal 300 tisíc damage. Akože malo to nejaký ten efekt, ale jako ten samotný fakt, že vôbec pridali akože závody v zbrojni alebo Arms Race v podstate pridali do tej hry je celkovo taký akože ja som to hodnotil pozitívne, keď to malo prísť, pretože myšlienka bola dobrá. Tam tie lode ako fakt sú extrémne zakempené. Vidíš, to je príklad aj toho proste Izuma. Jako on má Izumo, vie to hrať na čumák, vie to hrať akože zo vzdialenosti minimálne ďalších 10 km dopredu môže ísť bez problémov. A aj napriek týmto skutočnostiam ten človek proste sedí niekde v prdeli vzadu doslova a tam si vycúvava proste priamo na spawne. To je jeden z tých momentov, kedy si proste povieš áno, okej, ono je lepšie, že pokiaľ ty máš ten aktívny tým, tak takúto lodičku došľahneš rýchlejšie, pretože máš lepší reload, väčší damage a podobné veci. Jako áno, je to pravda, lenže vlastne mu stačí v týme, aby dostal fakt v tomto prípade pár schopných dedečiek pred seba a bohužiaľ aj on samotný má viac HPčiek, ešte má obnovu lode, to znamená obnovu HPčiek. Jako takže to ono sa tam neguje celkovo taký ten dobrý postup, ktorý alebo tie tvoje vylepšenia v podstate sa vynegujú, pretože však on dostane to isté ako ty. Tak je to celkom akože také zaujímavé v tomto prípade. Veľmi ťažko sa potom hodnotia tie veci, čo tí ľudia vlastne robia a ako to tí ľudia myslia. Ja hovorím sám za seba, že ja som bol rád, keď v podstate pôvodne bolo oznámené, že prídu ponorky a bolo oznámené, že tá ponorka v podstate ako náhle nabehne do hry, tak bolo jednoznačné, aspoň pre mňa v tej chvíli, že aspoň tie vykempené lode na tých 25 km, ktoré proste sa nepohnú ani za toho boha dopredu, že konečne aspoň tá ponorka ich donúti, že nejak manevrovať alebo niečo, lebo dedečko je v podstate spotnuté na tej hladine oveľa, oveľa rýchlejšie a to, kým sa dopracuje dozadu, tak to nie je také jednoduché, kdežto ponorka fakt vie fakt prejsť aj stredom mapy a v podstate nerieši. A až kým nedostane sa k cieľu, tak si hovorím, bude to snáď fajn, bude to snáď akože lepšie a tí ľudia sa pohnú. No a ja mám pocit, že ono je to skôr opačne, že tí ľudia proste chytili ešte väčší dôvod na to, aby kempili.
Ja po včerajších hrách na streame, no hlavne tej poslednej, viem, že každý, kto bol na streame, tak počul, ja som úplne tiekol s nervami, to bolo niečo neuveriteľné. Celý tím, ale komplet celý tím sa vybral z celej jednej strany na druhú, narvali sa tam snad do troch štvorcov, kompletne všetkých 12 lodí a tam operovali mimo kepov, mimo všetkého, proste len sa motali jak prd v gaťoch niekde vzadu na konci mapy, takže ako úplne špatné doslova a to som chvála Bohu teda aspoň musím povedať, že veľká výhoda v tom, že aspoň že som mal ten United States, že teda som mal lietadlovú loď, ktorá tam dokázala doletieť normálne a dokázala tam s nimi niečo porobiť, pretože nebyť toho, tak ako ja si asi ťažko zahrám. Boli tam fakt momenty, kedy aj náš tím sa snažil tým pádom tlačiť dopredu, pretože veď ako pokiaľ si v lodi, ktorá má dostal 20 km, tak tým pádom ako máš velikánsky problém niečo trafiť, keď jedné máte sú všetci na kope a vedľa seba. No a ono väčšinou to potom dojde presne opačne, že vytlačíte, lenže vytlačíte po jednej lodi, oni sú na kope všetci, takže ako náhle všetci hodia fokus na tú jednu loď, ktorú majú konečne všetci v dosahu a v dostrele, no tak tá loď, ktorá útočí, proste zomrie, tak to aj včera dopadlo, že proste to bolo jak na hojdačke. A nebolo to doslova, že úplne najšťastnejšie. Takže ja fakt ako tiekol som a tento Arms Race, ako, vieš, teraz sa spomalíme na normálnu úroveň, toto bolo dvojnásobne zrýchlené, len akože, aby to kolečko úplne nedrasalo oči. Ja sa stále divím, ako trpezlivý dokážete lode hrať proste týmto spôsobom, pretože vidíš 251 tisíc, Kraken, veľká ráže, spojenec, všetko možné. Takže výsledkovo absolútne famózne a úžasné. A Žambarta, ako milujem tú loď, takže ako v tomto momente ja bych tu normálne vlajočkami mával od radosti, že aké super. Každopádne je to jeho kolečkovanie, kámo, to je šialenosť, tak ja mu to vždy tak komentujem, že proste on vie, že ja s tým kolečkom mám proste fyzický problém, hlavne očný. Není to pre mňa úplne najlepší spôsob pozerania sa na hru. No, každopádne, vidíš, ako to dopadlo. Ako tentokrát musím povedať, že on si aj nastrelal, on mal všetko v tejto hre. Jako ostalo to tak, že jeden Haaland versus 4 lode. Takže v tomto momente a v tejto hre ten Arms Race alebo závody v zbrojni proste nejakým spôsobom fungovali, ale neviem sa tak nejak zbaviť proste pocitu, že ako, je to strašne, strašne divné poslednú dobu a ten random je taký. No človek normálne stráca radosť tej hry. Taká tá minimálna radosť bola teraz chvála Bohu v rankedoch. To musím povedať, že to je ako to YOLO hranie s tými nemeckými bitevkami na sekundárky dopredu, lebo plníme misie na Atlantiko, tak to bolo super. Jako to musím, to fakt ako, to si človek užil tým, že si neriešil prehry, výhry a tak ako to vlastne neriešil tvoj tým, či hrajú s mozgom alebo bez mozgu, tak tým pádom si to neriešil ani ty a bolo to v kľude, bolo to bez nervov. Zem tam síce niečo málo bolo také, že nechápeš zasa, ale v podstate to bolo akože v poriadku. No tuto čakáme na Halanda, či ho Tashima spotne. Tashima, ktorá sa krčí za Richelieu pre istotu. Lebo to je logické, že Shima na miesto spotnutia posledné lode si ide zobrať ďalšie vylepšenia a blbosti. No tak ale to už hold, no stáva sa. Takže som rád za aspoň teda nejaký replay, že dojde niečo schopné, čo sa v podstate dá normálne v podstate uverejniť, pretože ako fakt 100 000 damage s križníkom a 2 kg není veľmi nakomentovaný replay. Takže toto je dobrý výsledok so Žambartom, herný štop predvedený, no bohužiaľ s kolečkom, tak snad to pri tom zrýchlení nebolo až také oči drásajúce. Ešte tu šupneme niečo do Halanda, to ja viem podľa toho skore na konci, že ešte bude Haland dostane od nás trošku. No, tam sa objavil, Haland už musí proste akože dekepovať, vidíš to, kámo. Aspoň, že to kolečko na konci sme si užili v plnej kráse a nahote, lebo ako space není. Takže očakávam komentár Promiňujo a podobne, no, bum.
a Halanda doklepne v tomto prípade Ríšu alebo Šima, jeden z nich dvoch. Tu sme sa netrafili, to som dosť nepochopil, že prečo tu sme sa netrafili veľmi. Jako tým jedným granátom, ale tak ako. Stáva sa aj v horších rodinách. Každopádne výsledkovo musím povedať, že ako veľmi krásne. Skoro 2 milióny kreditov zarobených, vlajek plná riť, damage urobeného, hlavne 3000 base expov. Takže ako, tu není čo. Ako ja si myslím, že Žambard výsledkovo absolútne super. Izumko podostávalo, všetci podostávali. Vidím, že omodované, namodované, jak má byť. Takže ako za Žambarta moc ďakujem. Toto fakt akože veľmi poteší. Keď Žambard je pekná hra, fakt, že ten výsledok je podarený. Dokonca sa tam pušovalo a vybuchali sa tam tie lode, takže za mňa osobne tie kily super. Ja ku kolečku sa vyjadrovať nemusím, ale však hrajte si to ako chcete, keď sa vám to tak páči. A tak no. Anzre zokomentovaný, čo vám ešte mám povedať navyše? Pekné to bolo. Ne? Pozri sa, ja mám pred sebou rannú kávu. Je 4 na 2 po obede. Noci sa nespalo, pretože burka peď mi pomaly ležal na hlave, takže bohužiaľ. No a kukáva je úplne geniálne. Ja si myslím. Môže byť beku. Tak díky moc za posledné replayu. Vám ďakujem za pozeranie a počujeme sa na streame. Pap!